smola! Dobre, tak po poriadku. Som Zack. Žijem so Starkou a super bratom Kylom. Sme dvojičky. Obaja máme biele nefritové kamene. Dar od matky. Kyle zistil, že majú čarovné schopnosti. Áno! Kto mi to spravil? Nikam nejdem, kým ma znovu nezväčšíš. Maličký Vovo šoupak. Povedz jej, že nie som plišák! Prekliatý Vizimoni. Daj mi ten nefrit a oslobodím ťa. Musíme nájsť Kyla. Nezdržujme sa tu dlho. Poď za mnou. Volám sa Indiana. Ja mám Lendarisa a ty máš Minivova. Bude z nás skvelý tím. A zavedie nás tam rýchlejšie. Prepáčte. Dobre, ešte posledný pokus. Si najhorší čarodejník na svete. Zack, nepoznáš náhodou kúzlo na teleport? Mám plán. Tak čo, krpci? Parádna pesnička, čo? Aj mne sa páči. Ver mu. Pripravte sa na úžasné dobrodružstvo. Kto je tu šéf? S dvojicou, akú by ste nečakali. Musíš krúžiť. Jemu fakt šibe. Prines mi jeho nefrit. Žiadny strach, Zack to má pod kontrolou. Zabudni, bojím sa výšok. Neboj sa, strachoput, som tu. Cesta za legendou. Verila si mu, čo? Lebo si do ňoho. V auguste iba v kinách.